Jedno z tých menších organizácií a združení sú ľudovo povedané strelci, ale určite niečo do počtu akcií v roku. A ono sú to v podstate tí, čo to teda nejak hlbšie a pravidelnejšie sledujú, dve organizácie, Slovenský zväz technických športov a Športovo-strelecký klub. Prečo Žarnovica teda má dva takéto oddiely, takéto organizácie, ktoré sa z môjho laického hľadiska zaoberajú tým istým? Tak v podstate máš pravdu, ale sú tam niektoré odlišnosti. Jednak od toho, ako vznikli, a jednak od tej činnosti. Je pravda, že obidve by sa vlastne mali v podstate zaoberať športovou streľbou hlavným, ale Slovenský zväz technických športov, preto sa to volá, že tam sa môžu aj iné športy robiť, ako sú napríklad kolky, stolný tenis, branné preteky a tak ďalej. Zatiaľ, čo Slovenský strelecký zväz, ktorého my sme ako športovo-strelecký klub, organizačná zložka, základná, tak sa má venovať predovšetkým streľbe a zastupuje vlastne aj Slovensko namonok ako jediná organizácia vo svete v streľbe. Mm-hmm. Zatiaľ čo Slovenský zväz technických športov je to nejaká domáckejšia organizácia a ako som spomínal, sú tam aj rôzne iné aktivity. No a prečo sú tie dve organizácie? Keby som to zobral z histórie, tak ako Slovenský zväz technických športov v Žarnovici sa datuje od roku 2001, keď vznikla vtedy miestna základná organizácia Slovenského zväzu technických športov až do roku 2016. Táto organizácia bola bez právnej subjektivity a patrila priamo, registrovaná bola pod Slovenský zväz technických športov Nitra. Ale keďže tam nastali rôzne problémy, nemohli sme robiť v podstate to, čo by sme boli mohli robiť, ešte dobre, že od nás nepýtali aj peniaze, aby mohli oni tam existovať, tak sme využili tú možnosť a na ustanovujúcej schôdzi v januári 2016 sme založili miestnu organizáciu Slovenského zväzu technických športov. S tým sme následne boli zaregistrovaní na ministerstve vnútra a sme právny subjekt, pretože tak by to malo asi byť. Čo sa týka Slovenského streleckého zväzu, respektíve Športovo-streleckého klubu, tak sa u nás datuje od mája roku 2002. Ten je vlastne, aj preto sme aj niektorí členovia aj tam napríklad rozhodcovské preukazy môže vydávať len Slovenský strelecký zväz na športovú streľbu. Uh-huh. Napríklad náboje kupovať, lepšie kupovať v Slovenskom streleckom zväze alebo organizácii, ktoré má priamo. A takéto veci, takisto, takže oficiálne pravidlá športovej streľby schvaľuje alebo idú cez Slovenský strelecký zväz. Čiže to je možno tak laicky povedané. Uh-huh. Možno má spýtať sa, koľko v roku 2001 nás bolo 5 zakladujúcich členov, v roku 2016 nás bolo 25. V súčasnosti, hovorím o Slovenskom zväze technických športov, v súčasnosti je stav 29. No a nie sme to len zo Žarnovice, respektíve povedané 16 je zo Žarnovice a z toho traja z mestskej časti Žarnovická Huta a ďalší 13 sú z bližších alebo vzdialenejších miest a obcí od Ruša Hamre. Lakovská. Odruša Hamre, jeden Podhoria, Dolná Ves, Žiar nad Hronom, Lutila, Bartošová Lehôtka, Nová Baňa, Veľká Lehota. Dúfam, že som na nikoho nezabudol. Lebo ono, zase to má čo s tou históriou. Kedysi bolo ešte začiat zväzarmu a postupne to klesalo, že bolo menej a menej tých organizácií, ktorých bolo, takže proste sme sa stali možno takou okresnou organizáciou, pretože to súvisí aj zase s možnosťou pôsobenia samotnej športovej strave. Jasné, že branné preteky ty môžeš spraviť na ihrisku, niekde na kopci alebo kde. Hej, stolný tenis niekde v telocvični, kolky na kolkárni, ale strieľať môžeš len na strelnici oficiálnej, ktorá je zaevidovaná, schválená, pretože iné možnosti nie sú. No a potom je aj tá spolupráca vlastne aj s tým Slovenským streleckým zväzom, respektíve športovo-streleckým klubom,
ktorého teda chciať nechcia som obidvoch predsedov, pretože môže sa to ako spolupráci a už je to tak legálnejšie, pretože tam sú zase možnosti, aké sú výkonnostné triedy, to aké musí podmienky a tak ďalej. Takže je to takto asi, neviem, či to stačí. A členov športového streleckého klubu nás je 10, z toho 6 sú aj tam a títo sú a to sú zase. To som sa práve chcel spýtať, no, že či sú to tí istí vlastne, že sú zaregistrovaní aj. 6 áno a 4, 6 sú aj tam a 4 sú len v Slovenskom športovom streleckom klube. Uh-huh. Dobre, tak napriek tomu, že ste teda mladá organizácia, ako právne v podstate, tak už čo to máte za sebou, tak pozrime sa na vaše akcie a aktivity, teda, že čo všetko v roku, priemerne teda, nie, lebo tak každý rok je to trošku iné, sa to mení, niečo zrušíte, niečo nové, tak čo tak robíte teda vždy a pravidelne? Tiež je to rozdielne, hlavne posledné alebo ostatné 3 roky, aj v súvislosti s covidom, išlo to zase nie priaznivejším smerom, pretože ale ušetrilo nám to finančné prostriedky, napríklad, hej, keď to tak poviem, aj strelivo, lebo bolo menej toho, takže tie finančné prostriedky, no, všetko zle na niečo dobré, žiaľ, tak to bolo, takže žiaľ, teda mladá organizácia, áno, podľa priemeru vekového, to celkom mladá nie, to vekový priemer momentálne 54 rokov, hej. No, nie vekový priemer, ale jasné, ale vzniku. Ale jasné, a od 2016, tých 8 rokov ešte ako, je to tak, no ale niektoré podujatia sú pravidelné a niektoré sme jednoducho vypustili, hej. Čo, napríklad taká veľkokalibrová pištoľ 30 rán a desiatky podľa roku, hej, je to pravidelné. Potom cena žarnovice, alebo cena EMO, alebo proste ako puškárska 30-ka, pištoľ, malá, veľká, je to od záujmu. A zaujímavosťou je aj to, že napríklad, no teraz v rámci nášho okresu vlastne je funkčná len jedna strelnica, a to v Rudne nad Hronom, ktorá je vlastne aj našou domovskou, čiže za určitých podmienok sme dohodnutí, aj sme niečím pomohli aj vlastne od začiatku. Jedine tam sa to môže robiť, pretože síce je strelnica v Žiari nad Hronom, to je druhý okres, kedy si bola nie tak dávno v Banskej Štiavnici, to už padlo, tam je už len komerčná za nemalú sumu. A keď to zoberiem na tie staršie časti ešte, kde boli kadetade strelnici, strelnice ešte, ja neviem, v Hliníku nad Hronom, Banskej Bile a tak ďalej. Tak aj to, na učilišti napokon to, bola strelnica. K tomu som chcel prísť, že vlastne aké boli podmienky aj predtým, ako si ti spomenul učilište, vtedy stredné odborné učilište drevárske, tak tam sa pamätám, že sme robili aj krajské súťaže, napríklad strelbe zo vzduchovky. Bolo tam všetko zabezpečené. Robili sme tam aj ako zamestnanci, aj ako zväzarnovci ešte súťaže aj na strelnici, pokiaľ sa tam nezačali chovať dobré iné zvieratá a tak ďalej, tak je to veľká škoda, pretože robí to potom aj tie väčšie náklady, či už na cestovanie, či na proste aj tú samostatnú činnosť. Ani v Rudne sa im nie vždy páči, že sa tam strieľa, tak tiež musia tam a musíme rešpektovať tie veci, kedy sa môže strieľať, kedy podľa nejakého plánu. Ale ešte všetká časť, že fakt s tým Rudnom spolupracujeme najlepšie. No a keď si sa pýtal na ten počet podujatí, tak budúci rok by ich malo byť tento rok rovná štvrtstovka, z toho my sme organizátori 8, ďalších je Rudno, niektoré tam pribudli, napríklad memoriál Milana Šinkoviča, ktorý pred dvomi rokmi zomrel a bol vlastne tým predsedom tam. Teraz je predsedom Peter Žarnovičan mladší, ale ako snažíme sa spolupracovať, lebo inú sme odsúdení na spoluprácu jednoducho a chodiť inde už niekde, pretože zase vzhľadom na to, koľko stojí strelivo, koľko vybavenie takéto cifry, nejdem sa púšťať do nich, pretože možno začať od nejakej pištole, rozdiel od 300 eur a potom už vyššie a kvalitnejšie, tak tam by sme už prišli na štvormiestne číslo. Ešte okrem toho strelivo si kúpiť, nejaké vybavenie, kabát a tak ďalej, to všetko ide do peňazí. A zase možno ťa bude zaujímať, my ako SZŠ ročný rozpočet nemáme veľký, je to od 700, 800, 900 eur a vlastne máme v podstate len dva príjmy teraz, to je členské a štartovné zo súťaží. Ale ani jedno, ani druhé nedá sa stále zvyšovať hore, tak napríklad nie je hanbou, že tento rok máme
nevyrovnaný rozpočet, máme schodok, ale nie s tým, že si od niekoho požičiame, ale vďaka tomu, že predchádzajúce roku bolo menej tých podujatí, takže ešte bolo aj strelivo, respektíve nejaké ocenenia ostali, kde stačí vymeniť štítok, lebo sa kúpili vtedy, potom nebola súťaž a tak ďalej. Takže takto asi fungujeme. Mm-hmm. A vy teda, keď sa ide na, alebo čo len tréningy, alebo príde niekto nový, dávate im pištol, pušku, alebo teda, či on si sám musí všetko... No, toto akože tiež niekto si myslí, že len tak. Akože pokiaľ ty pôjdeš niekým na strelnicu, ktorý je majiteľom zbrojného preukazu a požičia ti tú pištol, tak je to v poriadku. Ale pokiaľ nie, tak ako? Zákon no, to sa pýtam, že či, no, že či vy ako organizácia, nie. Alebo organizácie no. Máte, bola kedy to boli aj na školách, vzduchovky, no. Alebo malorážky. Áno, kedy si ako 18-ročný stredoškolák som išiel na zväzár, napísali mi lístok, požičal som si 5 malorážek a chodili sme na tréning na strelnicu. No. No teraz ako bohužiaľ to nejde. A ešte uvidíme, ako bude tento rok, čo sa hovorí zase so zbrojnými preukazmi, lebo dosiaľ bolo tak, že platili na 10 rokov. Takže to sú tieto veci. Mm. A potom akože ešte aj to, keď sa pýta, že či môže prísť, tak je rozdiel, či niekto ide strieľať zo vzduchovky, to väčšinou deti a s tým začínajú budiš. Potom je rozdiel pištol. Pištol ako pištol nie je tiež v tom zmysle malá, veľká, ale zase ja za najnebezpečnejšiu považujem IPSC, kombat, alebo po slovensku situačnú športovú streľbu, ktorá je streľba vlastne za pohybu a tam môže najskôr niečo sa stať. Takže tam ako nikto, čo nemá zbrojný preukaz, pokiaľ to nie je otec toho syna napríklad, že s ním chodí a tak ďalej, tak tam strieľať asi ťažko, lebo to by bolo veľmi nebezpečné. Potom menej nebezpečnejšie sú pištole, ale myslím ako stabilné, hej. No a najbezpečnejšie sú pušky a najbezpečnejšie mojho hľadiska, ale asi to tak je puška položiačky. A to je taká najobľúbenejšia aj pre tých starších a tak ďalej, lebo tam sa leží, hej. Sa leží, hej, akože, a zase s tou puškou je bezpečnejšie narábať ako s pištolou, keď sa a tak ďalej tiež. Ale to by už boli ďalšie detaily, neviem, koho to bude zaujímať, pretože... Jasné, no čiže ja keby som chcel si ísť len tak zastrieľať, jasné, že s vami na strelnicu počas, ja neviem, vášho tréningu, tak jednoducho nemám šancu, respektíve sa musím s niekým dohodnúť, že ano. Zoberie ma, požičia mi, môžem si vystreliť a ešte mu musím aj zaplatiť, lebo to strelivo si tiež on kupuje, predpokladám. Samozrejme, no my čo dávame strelivo, čo máme, tak to je len na súťaže a malokalibrové. Uh-huh. Hej, veľkokalibrové nie a to tiež, či je to stojí jeden náboj 10 centov alebo veľký euro, alebo koľko nechcem zacházať, lebo to záleží, aký je to pištol, aká je to puška, aký je to kaliber a tak ďalej, či je to do malokalibrové do 5-6 alebo potom 7-65-9 a tak ďalej, to sú tiež rozdiely. Ale akú zbraň má, je rozdiel, či má ČZT, to karev, či druhú a tak ďalej, to je také množstvo toto, kedysi to bolo, áno, za tých horších čias ako niekoľčí lepších, tak tam bolo menej toho, menej druhov sa to dalo a vtedy bolo ďalšia vec. Išiel si na súťaž, dostal si náboje, zaplatili si cestovné, ešte stravné. No teraz, žiaľ, všetko si to musíš, takže aj ten rozpočet, čo som spomínal, že vlastne my máme len zo štartovného a členského, nič tam nezahŕňa ďalšie. Možno ešte nejaké náklady na poštovné a tak ďalej, takéto veci, čo sú, ale tam, alebo občerstvenie, príklad nejaký keksík, alebo čo, že sa tam dá, keď je tam dlhšie, ale nič inšie to nezahŕňa. To znamená, či náboje, teda či strelivo, či zbraň, či oblečenie, to všetko cestovné, to si všetko hradí ten, čo má o to záujem. Čiže až má o to záujem, okrem záujmu, ešte samozrejme, aj treba mať aj pevnú ruku, dobrý zrak a čiže asi preto je vaša členská základňa v úvodzovkách len taká malá, lebo je to aj finančne náročné a to sme ešte nespomenuli, že ten zbrojný pas asi tiež treba si vybaviť, hej? No ten zbrojný preukaz samozrejme musí mať potvrdenie od lekára, psychotesty sú tam, skúšky spraviť a potom môže fungovať ako tieto veci. Ale ako vždycky dvere ku nám sú otvorené za týchto podmienok a aj boli rôzne také pokusy, ako stať sa členmi. A keď som zisťoval, prečo sa chcete stať členmi? No, lebo boli zbrojné. Nie, ja zbrojný preukaz mám, ale bývam, nepoviem kde, a tam mám chalupu, tak rád by som tam chodil strieľať do Rudna. No, toto cesta nie je. My zase do toho sme niečo dali, oni do toho niečo dávajú, takže to nie je cesta takáto. Pokiaľ, ale príde niekto za ten rok, zúčastní sa nejakých súťaží,
a potom môže aj zbrojný preukaz a preukáže, že má záujem o to, tak potom sa to dá skôr spraviť. Takto by to aspoň malo byť. Ja viem, že sa to nie vždycky dá, ale snaha je takáto. A vlastne už asi dlho keciam, možno sa spýtaš, že čo je najlepší úspech, tak ja hovorím, že v tejto dobe a za týchto podmienok, že asi najlepší úspech to, že vôbec organizácia existuje a že ešte robí svoje aktivity. Mm. Za čo by som sa členom, ktorí to robia a ktorí pomáhajú, nemôžem povedať zase sponzorsky a tak ďalej, by si to vypípal tam, tak fakt by som im chcel poďakovať. Zvlášť by som poďakoval ešte aj môjmu podpredsedovi Lubomírovi Budinskému, ktorý, bez ktorého si to, bez urážky ktorýchkoľvek ďalej, ale bez ktorého si to neviem predstaviť, pretože ten je na každej súťaži, pripravuje to organizačne, zabezpečuje a ešte aj strieľa a je jeden z najlepších strelcov. I keď napríklad v športovo-streleckom klube máme Mira Škultetyho, ktorý je už členom aj tejto druhej organizácii 2 roky, tak ten chodí napríklad na súťaž predoviek. A tak ďalej, takže, lebo ten by zase nemohol na tú súťaž chodiť, pokiaľ by nebol v Slovenskom streleckom zväze. A takto je to aj na tie súťaže vyššie, čo sú, tak musí byť členom Slovenského streleckého zväzu. Tak sa stalo, že aj z Rudna, aj z Novej Bane máme, aj z Prestavok, aj týchto ďalších, no takže asi takto. Dobre, a keby som teda našiel 300 eur na nejakú pištoľ alebo na to strelivo, spravím si teda preukaz, psychotesty a tak ďalej, tak čo si mám vlastne, akú zbraň kúpiť, lebo teraz si práve povedal, že tých zbraní, teda od pištolí, pušky, malorážky, vzduchovky, čo najviac organizujete, alebo čo si mám vlastne kúpiť, aby som to najviac využil? No, keby si to chcel najviac využiť, tak by si si mal kúpiť pušku normálnu, obyčajskú, hej, už aký druhej, alebo pištoľ, malý alebo veľký, to najčastejšie robíme. No vzduchovku neviem, ale aj tá vzduchovka stojí teraz už okolo 150 eur. Mm-hmm. Takže ono to je tak. A zase otázka je, dokedy ťa to bude baviť, lebo vždycky možno a ponúk je dosť, čo už skončili streľbu, sú starší a tak ďalej, čo ponúkajú. Takže možno ako nádejný by si si nekupoval novú, najdrahšiu, ale takú, čo je už overená a tak ďalej. Pretože možno ťa to prestane baviť, možno nie, však ten zbrojný preukaz ti bude platiť na 10 rokov, pokiaľ sa nič nestane alebo nezmení sa zákon. Tak to som chcel povedať, vieš ako. Takže je to rôzne, ale pokiaľ nezačíname od tých detí a mládeže, čo je teda skutočný problém. V tom Rudne aspoň to robia, tam majú kde. Hej, my kde. A to je to, čo nás najviac trápi a to je tá budúcnosť. No, dobre, aby sme neskončili takto pesimisticky, takto obráťme, teda čo v tomto roku, alebo môžem sa inak spýtať, na čo by si pozval, na akú vašu topkovú akciu ľudí sa pozrieť, samozrejme, keďže nemajú... No, pozrieť, to sú zase ďalšie problémy na strelnici, pozerať. To ani to sa nesmie? No, môžeš spoza strelnice, spoza palebnej čiary, tak ďalej môžeš pozerať, hej, alebo dopredu... No, pred palebnou čiarou sa nemôže byť, ale to by si musel nejak z dronu pozerať, hej, keď to berem na tieto podmienky. Hovorím, že to nie sú podmienky akože v televízii niekde, že pozerajú, ako strieľa a tak ďalej, no tu to nemáš ako. Ale keby som chcel pozvať, tak to pozvem. A to sú na tie brané preteky SMP, ktoré robíme už viac rokov a robíme to v mestskej časti Žarnovická Huta aj v spolupráci s občianským výborom. To je také a potom ešte celkom dobrá účasť býva a už odkiaľ do Bratislavy, ja neviem, kde všade tam boli tí. Je to zamerané tiež hlavne, aby sa tie deti zapojili do toho, pretože tie deti sú také potešené, keď môžu si streliť zo vzduchovky. Niektorí odpočítavajú potom doma, že 5, 4, 3, 2, 1, štart, že môžu s tým granátom skúšiť. Veď toto je roky zanedbaná činnosť už a ja si myslím, že to nie je nič zlé, keď takto začínajú. A už od tej vzduchovky začne potom tieto veci, takto ide takto ďalej. No a ešte, čo robíme ako pre širšiu verejnosť, nie len pre členov, tak sú tie vianočné kolky tu na kolkárni. Tiež je kategória deti, mládež a tak ďalej, tam je veľa kategórií, aby sa s tou našou činnosťou zoznámili aj po tejto stránke. No a na tie pištole, to ako som hovoril, tá cesta, ja si myslím, že či mňa alebo Luba Budinského Žarnovici nie je problém nepoznať, skôr poznať, ak kto má záujem,
prípadne ešte ďalší člen výboru je Pálko Ozang, že by sa prihlásili a dohodli sa, akých podmienok a tak ďalej. Pretože za nikoho ja ani nikto druhý nemôže zaručiť, že môžeš tam vtedy ísť alebo takto. Lebo to, že potrebuješ na tú stranu sa dostať, potrebuješ mať kľúčiky, vyvesiť červenú zástavu, zahúkať a všetky tieto veci, čo tam majú byť. Ale hovorím, úspech je zatiaľ, že fungujeme a robíme podujatia. A dúfam, že v budúcich rokoch to nebude o nič menej, iba práve naopak a nabalia sa aj tí mladší, keď nepredpokladám, že na budúci rok už bude priemer menší ako 54, možno 55, ale aspoň jeden, dvaja sa nájdu. No a ešte by sme vyvítali, aj keby to bolo viacej žien, lebo z tých 29 sú len dve. Z toho jedna z Novej Bane, jedna zo Žiaru nad Hronom. Dobre, chcel som niečo povedať, ale zahrizniem si do jazyka. Tak my vám samozrejme k tomu prajeme, nech sa vám to darí, nech máte čo najviac omladiny a ja ďakujem za tieto informácie. Ja ďakujem tiež za túto určite propagáciu i za to, že dávaš príspevky, čo sa týkajú našej organizácie, pretože aj tým spôsobom sa vlastne dostávame do povedomia, čiže vďaka aj tebe, aj tvojej televízii. Tak ďakujem aj ja.